trochu som vylepšil náš plán. Do finále pôjde všetko ako vždy. Menej som fosfor, žiadne čo ide. Čo je teda fosfor? Používa sa to vo výskume. Ako výskume? Rutamin B. Nová poprova. Check. Number 3 raised to 50,000. Apologies, gentlemen, but I'm afraid we need to stop for a short technical break. Put your bus in some more.